Akože super, nemám sa ako dostať na pozemok, nemám sa ako dostať do práce. Bez toho, aby ma upozornili, že sa tu niečo bude robiť. Kde mám teraz auto dať? Našťastie nemám nič na pozemku robiť, jenom kedy potrebujem. Že oni s tým nič nemajú, že si mám volať na mesto. Ale čo? Nebudem to predsa rozbíjať. Idem volať mestskú políciu a nech mi dajú bezplatné parkovanie. Spomalujem celú premávku.